Inšpiráciu. V jednom americkom filme to bolo, reportérka robila takú reportáž a pýtala sa chlapa, že keby ste mali ísť na 5 rokov na opustený ostrov, len jednu osobu by ste si tam mohli zobrať. Mali by ste dve možnosti. Po A, zobrali by ste si tam svoju manželku. B, dajte B.